000 metrami štvorcovými tohto priestoru, kde ak veríme z týchto čísiel, tak vlastne ubúda spevnených ploch, pribúda zeleň, v podstate zeleň miesto 200 m2, je takých 1000 m2, pribúdajú nám tu aj v nejakom rozsahu stromy. A plus vlastne v tomto zábere, v tejto štúdii, ako chceme vlastne umiestniť mnohé prvky mestského mobilia. To, čo vlastne pán Boží spomínal, vlastne takéto narábanie s vodou, s prívalovými dažďami, tak vlastne riešime takým spôsobom, že máme teda zväčšené plochy zelene, kde je to vlastne totálne priepustná vrstva, ktorá je asi 25%. Potom máme rodníky, ktorých je zhruba 35% a tam vlastne použijeme takú konštrukciu, ktorá umožní vlastne čiastočný priesah vody do podložia a potom naspäť, ako tá voda, ktorá pôjde do podložia, sa môže vyparovať a bude pozitívne meniť vplyv. Z toho vyplýva potom, že vlastne iba 40% ako plochy, ktorá tam je, sú tie klasické spevnené plochy, asfalt, cesty a tak ďalej. Čiže tuto máme tému na tomto slajde parkovanie. Aj napriek tomu, že vlastne to parkovanie, ako vidíte, je dá sa povedať, mimoriadne uhladené a je také ako racionalizované. Vlastne vypúšťame šikmé stánie tuto na Sasíkovej ulici pred fakultou, ktoré je dosť takým bremenom na Sasíkovej ulici, tak dá sa povedať, že takmer nemeníme počet parkovacích miest ako týmto novým usporiadaním. Toto nové usporiadanie vlastne tých pásov pre chodcov, zelene a pobytu, parkovacích miest a vozovky umožňuje vlastne rozšírenie práve tej plochy pre chodníky. Proste šírka chodníkov sa globálne zväčší. Tam presne. Čo sa týka potom výškového usporiadania chodníkov a ciest, tak vlastne na jednotlivých križovaniach s odborárskym námestím pred vstupom do lekárskej fakulty, križovanie Sasinkovej strážnickej, na konci ulici Sasinkovej s Polnou a na križovatke s Moskovskou sú realizované zdvihnuté prechody prechodcov, čiže vozovka sa tam dostáva do úrovne komunikácie, čím sa debariérizuje prechod. No, teraz by sme si prešli trošku podrobnejšie jednotlivé úseky a rekonštrukcie, počnúť s Sasinkovou severným úsekom. Tu sú také zaujímavé body, jednak ten vstup do lekárskej fakulty, nástup do Sasinkovej ulice z Odborárskeho námestia a potom križovanie so Strážnickou ulicou. Pri tom vstupe do lekárskej fakulty vytvárame nejaký nový pobytový priestor, kvázi akési nástupné námestie a tak ako bolo spomínané, bude sa v nejakej neskoršej fáze projektu riešiť aj revitalizácia vstupu do lekárskej fakulty a revitalizácia. Momentálne tam, myslím, bezbariérová rampa, ktorá nevyhovuje normám a celé sa to upraví spolu. Teraz trošku zniží, lebo strašne taká odzvena, nepočujeme vás dobre, nerozumiem vás. A keby sme bez mikrofónu? Takto je to lepšie? Takto? Trošku znižíme. Čiže v podstate ten súčasný stav, súčasný stav je nejaké šikmé parkovanie pred vstupom. Náš návrh vytvára nejaký rozptýlený priestor nástupný pred lekárskou fakultou s možnosťou nejakého sedenia rozšírenia vlastne toho priestoru školy. Ten priestor si môže tá škola prisvojiť a
hnacích zásov. Ďalším takým bodom riešenia je nástup do Sasinkovej ulice z Oboránskeho námestia, kde vlastne rozšírený ten prechod a zbytnutý na úroveň chodníka, aby sa zabezpečil bezpečnejší prechod do lekárskej fakulty a je zväčšený aj ten priestor pred miestnou kaviarňou. Čiže v podstate parkovanie je riešené na oboch stranách ulice Podlužné oproti tomu Šikmému. A teda bezbariérový prechod pred lekárskou fakultou. Potom križovanie Sasinkovej a Strážnickej ulice. A tu je navrhnuté tiež obdobné plato, umožňujúce bezbariérový prechod z jednej strany ulice na druhú. A v tomto bode veľa ľudí prechádza smerom zo Strážnice na Sasinkovej, na Sasinkovú a momentálne je ten prechod v podstate krížom cez zaparkované autá, nie je tam nejaká bezpečná možnosť prechodu na druhú stranu ulice. Vzniká tu také plato a je tu aj zamysel umiestniť tu aj nejaké drobné herné, respektíve hracie trúbky. Si mohol niečo povedať? Ale je to taký zaujímavý vzor, ktorý chceme trošku uvoľniť atmosféru. Chcem uvoľniť atmosféru, čiže umiestníme tam vlastne taký zelený s hlavičkami a hracie prvky zhruba také, ako ich poznáte možno na Bulvarnom námestí, že tie hracie prvky by sa mali hrať ako keby s optikou, s optickými jadrami. Možno ešte jednu skutočnosť, ako treba zdôrazniť, že celé tie časti parkovacie miesta, ktoré budú poslušné, budú vlastne na úrovni chodníka, čiže tam, kde vlastne prejavá tá nábeh, dostanú sa na úrovni chodníka a toto riešenie vlastne umožňuje niekedy v budúcnosti dočasne alebo už aj trvalo, aby sa vlastne ten život rozšíril na úkor parkovacích miest. Takýto systém máme použitý vlastne aj v oblasti Fárinskej ulice, ktorá sa realizuje na Konvertnej, čiže prevádzky, ktoré budú mať ambície expandovať na ulicu, vytvoriť si nejaké posídenia, tak budú mať možnosť po dohode so starým mestom expandovať na túto parkovaciu plochu a táto vlastne vytvorí práve ten priestor na komunikáciu. Tuto máme vlastne jediný úsek, to je úsek Sasinkovej ulice, kde v podstate je použitý ten istý princíp poslušné stáňa, doplňujeme tam vlastne pásy zelene, možno aj toto je taký dôležitý bod. V súčasnosti stromy, ktoré sú, ako tá alej, ktorá je na Sasinkovej ulici, tak je veľmi, veľmi potlačená. Tie stromy majú tak, dá sa povedať, že do 2 metrov štvorcových ako voľnej plochy, okolo seba cestu vlastne stredávajú dažďovú vodu. V podstate z týchto túto alej zveľaďujeme tým, že prakticky robíme tam ako keby taký súvislý pás zelenie, ktorý iba na niektorých miestach, ktoré sú dôležité kvôli komunikácii, kvôli prechodu, sú tam vlastne také pobytové plochy alebo plochy, ktoré umožňujú ten prechod. To znamená, to je vlastne to 15-násobné zväčšenie plochy zelené, ktorá vlastne potom aj prispieva k tomu, že veľká časť vody, ktorá spadne vlastne na chodníky, prirodzene vlastne odteká do týchto zelených plôch a prirodzene dotuje zelené. Toto máme vlastne východnú, teda západnú časť Strážnickej ulice, opäť obojstranné poslušné parkovanie, opäť doplnenie vlastne o takú zelenú súžiskú plochu, ktorej by mali byť posadené stromy, ktoré sú korunami uspôsobené na to, aby nerobili nejakú prekážku, nejaké prílišné tienenie obytných domov, ktoré sú tuto v okolí. Tam je jedna zaujímavá časť, a tu máme opäť Moskovská, Strážnická, križovanie, opäť
dvíhanie sa ako do úrovne chodníka, čo prispieva nielen pohybu chodcov, ale je to samozrejme aj prirodzený spomalovač pohybu aut. Možno toto je ešte jedna skutočnosť zaujímavá. Na Strážnickej ulici vlastne by sa mala vytvoriť jednostredná premávka s tým, že ideme vlastne od Justičného paláca smerom na Sasinkovú ulicu a tu nám umožňuje istým spôsobom skľudniť túto ulicu a takisto pridať parkovacie miesta. Tuto ešte je vlastne opäť dôležitá vec v tom, že zisťovali sme ako toto vyzerá so sieťami. Prvotná informácia bola taká, že sme v kolízii s rozvodom vody. To znamená, že rozvod vody by neumožňoval umiestnenie stromu s korenovým systémom, že sme počítali s dvoma alternatívami. Alternatíva bola kvetináče, ako ich poznáme z mojich miest v Bratislave, alebo normálne zasadený strom do podložia. Vyhrala tá druhá alternatíva, a to kvôli tomu, že práve vlastne v rámci komunikácie s BVS-kou, ako je dohodnuté, že BVS-ka vlastne v rámci rekonštrukcie rozvodu vody a kanalizácie sa posunie a umožní ako výsadbu stromov, ako prirodzenú výsadbu stromov na tomto mieste. Tu je jedna správa, taká ja som mal tento týždeň telefonát z BVS-ky, kde žiadali od mňa také posledné potvrdenie konfigurácie nášho projektu, pretože ukončujú projekt prekladky a rekonštrukcie vlastne rozvodu vody a kanalizácie na Strážnickej ulici. Čiže je to živá akcia a splňa to tie časové predpoklady, o ktorých vlastne hovoril Čiže tuto máme, opäť to sa opakuje, záver, teda východnú časť Strážnickej ulice, ktorá by sa mohla pekne naplniť farebnými postavičkami. Toto je vlastne schéma materiálov, ktoré máme možnosť použiť v tejto časti. V súlade s manuálom mesta Bratislavy časť dlažby na chodníkoch bude riešená bratislavskou betónovou dlažbou, časť bude prídlažba pri objektoch, čiže tam vytvoríme takú nárazníkovú zónu, kde také meandrujúce objekty, vstupy a schody budú lemované vlastne prídlažbou. Plus uvažujeme vlastne s vytvorením, tu sú alternatívy, ktoré diskutujeme s pánom starostom, alternatívy vlastne vytvorenia plochy pred vstupom, ako ten nástup pred univerzitou, teda pred lekárskou fakultou, kde vlastne alternatíva buď spraviť povrch hladký, systém zhruba námestnej Slobody, alebo trošku drsnejší, opäť systém námestnej Slobody, to je vlastne podľa dole, alebo uplatniť tam kamennú maždu. To všetko súvisí s tým, že ako sa podarí dohodnúť alebo nedohodnúť s tradíciou našich mladých absolventov lekárskej fakulty, ktorí absolvujú vlastne štúdium, tak slavnostne vyťahnu štece a farby a napíšu svoje mená s titulom, čo teda hovorí môj subjektívny pocit, ktorý sa nestotožňuje s pocitom starostu. Je to tradícia, ktorá možno ju netreba nejakým spôsobom potlačiť, ale vidíme, že to sú vlastne proti. Toto sú prvky zrady, ktoré by sme chceli vlastne, ktoré sme navrhli aplikovať, to znamená, že tak ako poznáme mnohé stromčeky zelenie nie sú, neznamenajú ako trávniček, krásne pokusný trávniček, ale vlastne takú pestrú zeleň, ktorá má svoj prirodzený život.
Čo sa týka stromov, vlastne na Sasinkove by sa mali použiť vlastne druhovo tie isté stromy, tie druhých stromov, ktoré sú tam usadené. Na strážnickej ulici, ako som spomínal, vlastne stromy, ktoré budú všetky nižšiu šorobu ani nezákonskej obyvateľov. Toto je vlastne návrh, v podstate, ktorý je v súlade s manuálom magistrátu na umiestnenie mobilia, to znamená klasická bratislavská lavička, stojady na bicykle, smetné koše, skupiny stolíkov a stolov, ktoré hlavne obrazom v pravom hore, kde sme chceli naplniť, aby vlastne v nástupnom priestore pre lekárskou fakultou, aby vznikol taký komunikatívny priestor s možnosťou posedenia, ktorý má vlastne takto veľkorysejšie otvára. A toto sú príklady tých hracích prvkov, ktoré by mohli oživiť vlastne, ako som spomínal, strážnická Sasinková. Oni sú kvalitné a drahé. Ale ako možno poznáte, vlastne ten príklad na Hudbernom námestí pred bývalým Palemerom, v podstate tie prvky sú tam osadené v roku 2006, ale v roku 2006 s nejakými drobnými opravami, ako tam dobre fungujú. Čiže je to taký dôkaz toho, že 20-ročná existencia týchto hracích prvkov sa tam vlastne uplatnila a je oživený pre tento text. A to je konec. Ďakujeme pekne, že ste to s nami vydržali. Chcem povedať ešte dve dôležité veci, než sa rozbehne diskusia. Tá prvá je, že táto prezentácia, obe prezentácie, ktoré ste videli, budú zavesené na webe Starého mesta, takže môžete sa k nim vrátiť, môžete si tam priblížiť veci, dohľadať detaily a tak ďalej. A potom budete mať záujem poslať nejaké pripomienky, 2 týždne to bude otvorené, takže všetko tam potom nájdete. Druhá vec je teda, že bude medzi vami behať s mikrofónom, ak sa hanbíte, alebo ľudia, ktorí sledujú online, tak môžu položiť otázky cez slide, už je tam vyše 10 vrátane nejakých pozdravov, dobrý deň, ktoré sa tam nazbierali. Takže poďme na to, kto prvý možno máte otázku, začnem vami. Ja sa budem snažiť byť stručný, ale budem sa odvolávať. Takže budem sa snažiť byť stručný. Budem sa odvolávať na štúdiu architekta Martina Herneta z roku 2023. To bol architekt toho miestneho, ktorú my sme teda spolu s ním vytvoril a vlastne to zahŕňalo to presne toto strážnictvo Sasinko. Ja som ja viackrát zasielal a môžete ďalej mali mať dispozícia. Tie otázky sú následovné. Vy ste spomínali, že chcete znížiť počet aut. Ale potom z tých detailov to vyzerá tak, že nemeníme počet parkovacích miest a to znamená pocitovo auta na 2 stranách, ako na jednej hoci šikmo, to je horšie. Potom ďalšia otázka, že keby ste mohli ukázať na tých slajdoch, tam boli 2 farby, červená a zelená, kde sú tie nové plochy zelené. To rozšírenie tej celkovej plochy okolo 600 metrov štvorcových. Ja to mám zaznačené, takže keď sa niečo zaujímavé. Ďalšia vec, čo mi tam chýba, sú cyklotrasy. To bolo v tej štúdie pána Nevita, my sme to veľmi detailne teraz s ním riešili a tuto som to nezachytil. No a ešte jedna vec, to je pôvodná idea od pána Butoru, mladšieho. On tam v tom vyústení strážnickej Sasinkovej, kde je teda istá plocha, kde ste navrhli nejaké prvky, navrhol teda tiež niečo podobné, ale bola tam idea nejakej malej voľnej plochy, zaintegrovanej do toho systému udržiavania vzdelania hej. To sa preberalo na tom miestnom stretnutí, čiže nejaký mikrobáčik to nazvem. To mňa tiež vymyslel. No a potom posledná vec,
že ste spomínali dokonca, že tam by mal pribudnúť počet aut. Neviem, či som to zachytil správne, no tak to je presný opak, čo my sme chceli. A preto tam bola aj cyklotrasa navrhnutá a tá lavička, vlastne je to jednosmerné, ne? A pribudne počet aut, a lavičku tam máte orientovanú do budovu. Tak ako dalo by sa to asi možno vyriešiť aj inak, to znamená, že dať nabok alebo asymetricky a tak ďalej, pretože tá fasáda je veľmi tmavá, malé albedo a je veľmi horí sa tam pochybujem, že niekto bude sedieť, aj keď tie stromy tomu pomôžu. Ďakujem, možno nám budete musieť pripomenúť z týchto otázok. Áno, máte, výborne, dobre, vám vraciam mikrofón, boli odpovedi, páči sa. Ďakujem pekne. Viete, teraz prichádzame práve ako k tomu bodu, že hovorili sme my, a teraz hovoríte vy, na to, aby sme vlastne počuli a keď je to niečo relevantné, tak upravili štúdiu. Ešte veľmi dôležité povedať, že sme teraz v úrovni štúdia, nie je to pevný projekt, podľa ktorého už stavebný firma príde a niečo bude realizovať. Hľadiska cyklotras v podstate v rámci územného plánu mesta Bratislavy je Sasínková má umožňovať pohyb cyklistov. Pohyb cyklistov, pokiaľ je smer dopravy, nemusí mať výhradených samostatných ruch. My tam máme vlastne 3 metre na pohyb auta, plus môže tam pre cyklista vzhľadom na frekvenciu pohybu aut na Sasínkovej ulici vytvoriť tam samostatný cyklistický kruh jedným smerom alebo druhým smerom. By bolo síce fajn, ale ubúda nám razantne zelená plocha alebo parkovacia plocha. Čiže myslíme si, že úplne je prirodzené, keď na ulici, ktorá nemá nejakú montnú frekvenciu pohybu automobilov, cyklista, ktorý sa pohybuje v smere automobilov, nie proti smeru automobilov, môže kľudne bez nejakého obmedzenia prejsť. To si vlastne vyžaduje, tak ako sú zvyknutí na bicykle šoféry v Berlíne, tak ako sú zvyknutí šoféry v iných mestách, tak si myslím, že pri istej miere ohľaduplnosti ako to nemôže byť nejaká konfliktná situácia. Z hľadiska zelene, možno keby si dal dva moduly si stav a rám. Ešte. Iba to chcem povedať, že z hľadiska zelene, to, čo som hovoril o tých plochách, to nie je žiadna fikcia, to sú exaktne vypočítané plochy. Dokonca v tom páse zelene, ktorý sme vlastne my navrhli, tak sú zakotvované aj také pobytové plochy. To znamená, že nemáme súvislý pás, lebo ten by sa zamedzoval prechodu na jednej strane ulice, na druhú stranu ulice. S tým, že momentálne naozaj tie stromy, ktoré by tam okolo 60. alej, tak všetko určite viete, poznáte, majú naozaj minimálnu plochu ako tej hliny, ktorá okolo ľudí. Ešte jedna dôležitá skutočnosť je vlastne tá, že v rámci zelene na Sasínkovej ulici bude samozrejme pôsobiť aj zeleň pri lekárskej fakulte a mali sme teda konzultáciu s zástupcami lekárskej fakulty, kde okrem toho, že by sa malo vlastne nejakým spôsobom spraviť vstup a nástupná plocha, tak sa uvažuje o tom, že lekárska fakulta by zainvestovala do sanácie tých zelených ploch, ktoré sú vlastne pred objektom lekárskej fakulty. Tým pádom vlastne tá zeleň by mala mať naozaj ako inú úroveň. Plus my ešte doplňame, to sme ani nespomínali, pri plote, ako je križovatka Sasínková strážnická, tam je vlastne plot, cez ktorý je vidno do
do takého hospodárskeho dvora lekárskej fakulty, my vlastne vizuálne oddelujeme ten pohľad živým plotom, ktorý bude mať minimálnu výšku plotu. Čo sa týka obsadenia obidvoch strán autami, my máme možnosť obmedziť počet parkovacích miest a to si viem predstaviť, že mnohí z vás by asi neboli spokojní. Uvediem príklad z Panenskej ulici. Na Panenskej ulici v rámci participatívneho projektu sa zistilo, že 40% obyvateľov nevlastní automobily. To znamená, že automobily, ktoré sa pohybujú po ulici, automobily, ktoré parkujú na tejto oblasti, sú v podstate pre 40% ľudí nepotrebný balast. Preto sa nám v rámci koncepcie úprav Panenskej ulice sa nám podarilo vlastne dohodnúť v rámci participácie na to, že zhruba 15% automobilov ako umožňuje zhruba 15% parkovacích miest v tejto celej oblasti. Máme možnosť ako vynechať parkovacie miesta kľudne, ako keď poviete, že ste s tým komfortní ako obyvateľia, to sa vynechajú. Máme možnosť, ale nemyslím si, že možnosť je taká, že keby sa vrátili vlastne k tomu šikmému parkovaniu pred lekárskou fakultou, pretože to šikmé parkovanie pokiaľ odstránime a musíme ten počet niekde nahrať, aby sme boli vlastne bilanci a vyrovnaní, tak to šikmé parkovanie na Sasíkovej ulici pred lekárskou fakultou je podľa mňa dosť zaťažujúci prvok, ktorý vyháňa, vlastne znemožňuje rozšírenie chodníka, znemožňuje umiestnenie vlastne toho zeleného pásu. Lavička do budovy, ako sme o tej štúdii, uvediem príklad na ešte keď sme riešili Poštovú ulicu. Tak sme lavičky mali najprv pozdĺžne, nakoniec sme ich dali ako keby kolmo na chodník a tento prvok, ktorý bol taký akože taký možno neočakávaný, bohužiaľ teraz sa bola bezdomovcov, ale to je iný problém, sa celkom vlastne upadnú. Čiže či otočíme lavičku akože ku domu, alebo od domu, či dáme riečne ako to všetko je vec, ktorá vôbec a to je to, prečo sme tu a prečo chceme počuť. A takisto ako ten vodný prvok, ktorý spomínal pán Butora, teda neviem o tom konvex pánom vám, ako opäť, keď je také želanie, my sme mali potrebu ten priestor nejakým spôsobom artikulovať a vytvoriť tam nejakú formu pohľadu. A to sme vlastne, na to sme použili nástroj, ktorý je bežný, to znamená zelená plocha, skupina lavičiek, strom a plus vlastne tie hracie plochy. Ale či tam pribudne picia fontána alebo nejaká vodná púška, ako kľudne tento input, ako je možné ja len doplniť informácie, nebudem sa len na Strážnickej ulici sú 4 podzemné parkovacie garáže s viacerými poschodami. Ja odhadujem, že tam je možno 200 parkovacích miest, v areálu fakulty. Ja som chodil len často v tom areálu. Tu sú plochy na parkovanie, ktoré sú takmer počas pracovných dní veľmi nízko využité, mimo pracovných hodín už vôbec nie. Čiže návštevy, myslím, že aj istý počet plôch je, teda parkovacích miest v areáli vyhradený pre návštevy. Čiže pre mňa to nie sú naozaj argumenty bez alternatív, že musíme. Nemusíme zomrieť, ale nemusíme. Pôvodný návrh bol, že OK, šikmé parkovanie nie je úplne super, robí sa z neho pozdĺžne, ale na jednej strane. A tejto na Strážnickej. Na Strážnickej budeme z jednosmerným získať
maximálne šírku. Takže dostávam sa k tým cyklotrasám, že minimálna požiadavka podľa mňa by mala byť vyznačiť tej ceste. Je teda akože tým spôsobom, ktorý treba vždy obnovať, ale na Strážnickej, v tej pôvodnej štúdii pána Dveta, tak tam sa získal priestor pre nie plne oddelený pruh, ale jednoducho priestor, farebný pruh, červený, ktorý by bol kvázi exkluzívne pre. A napájal sa ďalej, že sú tam chodí veľmi veľa cyklistov po Strážnickej, ktoré sa napájali potom na Stasinkov. Ďakujem. Ja som videla ešte, že pán starosta chcel zareagovať, takže dávam slovo. Ja by som len na to teda zareagoval, že viete, s tými cyklotrasami pri zóne 30 to nie je podmienka vyznačovať, je to naozaj úplnená zóna, kde ten cyklista je partnerom na tej komunikácii, čiže aj v iných zónach v starom meste, kde sme chceli hovoriť o takýchto požiadavkách, ako ste vy hovorili, tak nám dopraváci povedali, že taká vec sa nevyznačuje, v zóne 30 je to fakt, tak ako hovoril pán Urban. Čiže určite to nebudeme vyznačovať, lebo to ani norma, ani ten prirodzený pohyb nevyžaduje. A k tým parkovacím miestam, tak to vám poviem, že ten návrh dáva do budúcnosti tú perspektívu, presne ako povedal pán Urban, že zjednocuje tie výšky, ale dnešná požiadavka na parkovacie miesta je úplne iná, ako hovoríte vy. Nebudem polemizovať, máte taký názor, že zmenšíme počet parkovacích miest, ale my takýchto stretnutí s občanmi absolvujeme veľa. Posledne napríklad na Dunajskej, kde sme mali takéto stretnutie v parkovom divadle, kde došli 100 ľudí, alebo proste teraz vyznačujeme parkovaciu zónu SN2, to znamená od Palisát až po Starú Vinársku. Tá požiadavka Zochová, čo sme mali tú zónu Panensku, kde je Zochová, Kozy a tak ďalej, tá požiadavka tých občanov je presne, že zachovať počty parkovacích väčšiny občanov, čiže beriem vašu námietku, ale väčšina občanov chce zachovať počet parkovacích miest. Tento návrh je presne taký, ktorý reflektuje dnešnú potrebu, ale do budúcnosti reflektuje tú vašu víziu. Áno, tu vám chcem teda odkázať, že tá vízia by som povedal, je to budúcnosť, je tu, ale dnešný stav je taký, že my nemôžeme škrtať parkovacie miesta. To je akože status quo, práve preto, že tie rezidenčné zóny to vyžadujú, že tí ľudia chcú v rámci parkovacej politiky parkovať. Napríklad Gresingu a tak ďalej. Čiže toto nie je akože niečo, čo by som akože si tu vymýšľal, alebo to je proste, tu máme spätnú väzbu, že máme niekoľko takýchto stretnutí, ja dokončím, dobre? Chcem povedať, že to, že sa niekedy zmení počet parkovacích miest, túto vec vytvárame, ale dneska si to nemôžeme dovoliť. Práve preto, lebo tí ľudia, ktorí tu bývajú, si to žiadajú. A tá vaša alternatíva, že tu budú podzemné garáže, že tu sú nejaké, to sú súkromné. My to musíme robiť vo verejnom priestore. Práve preto, odločím, že ten pomer toho platenia podzemnej garáži a toho rezidenčného parkovacieho miesta na rok, ktorý je teraz 39 parkovacia karta, a podzemného parkovania, to sú naozaj pre iné príjmové skupiny. Takže toto je pre nás must a to, že v budúcnosti, keď bude požiadavka občanov, že sa zrušia parkovacie miesta, že sa na tom tá ulica dohodne, akože tak spravte úplne referendum a tá vec sa môže tak. Takže toľko len k tým parkovacím miestam a k tomu, takže Budem pokračovať ďalej v otázke, aby bol spravodlivo rozložený čas, vidím, že sa pani hlási už dlhšie, na mikrofón. Som len chcela podporiť názor, ktorý teraz bolo dané pánom Vagačom, že naozaj my potrebujeme tie parkovacie miesta a sme za to, aby boli tie parkovacie miesta na obidvoch stranách, tak ako to bolo navrhnuté.
pretože momentálne ako obyvateľka Sasinkovej sever, momentálne tak, ako bola nastavená parkovacia politika, tak teraz je to tak akurát, že nám to ako obyvateľ postačuje. Na vašom návrhu ten na Sasinkova sever bude vlastne minus 17 parkovacích miest. Predpokladám, že tie budú navýšené na Sasinkovej juh. Toto neviem, teda, alebo po Strážnická, neviem presne, ako to je, to je možno aj moja otázka, že ako ste, kde budeme mať tú možnosť, lebo ak nám uberiete na severe 17, tak jednoznačne nám to stačiť nebude. A nám pridáte, a väčšina na Strážnickej to nechce. Asi nikto nemá garantované v starom meste. Staré mesto má mnohé iné výhody. Jedna nevýhoda je tá, že nemôžete garantovať, a nedá sa garantovať, že zaparkujete pred svojím vstupom. Čiže my riešime, náš okruh riešenia je Sasinkova Strážnická a v rámci tejto oblasti sme vyriešili viac menej vyrovnanú bilanciu. Ja sa ešte možno vrátim vôbec k princípu parkovania. V 2016 som sa zapojil do vlastne takých protestov proti vybudovaniu garáží na Hrade. A v tej súvislosti takú nepotrebnosti garáží som vlastne argumentoval aj tým, že začiatkom 20. storočia Bratislavu obsluhovalo nejakých 16 000 koní. 16 000 koní, ktoré potrebujú stájanie, seno, vypratávanie, výkalo, proste všetko. My sme teraz v nejakej dobe, keď je tá potreba parkovania nevyhnutná, ale kto vie, možno o 50, možno o 100 rokov, ľudia sa budú pozerať, ako budú udivení, že na čo tí ľudia robili takéto podzemné priestory, čo tam vlastne ako mohli robiť, na čo im to bolo. Čiže teraz sa vrátim ku Sasinkovej a ten systém vlastne parkovania na úrovni chodníka vlastne umožňuje to, aby v prípade žiadosti alebo vôle sa dal ten priestor využiť inak, či dočasne alebo trvalo. Keď sa tu spraví, poviem, dobrý trh, tak sa vypracujú auta a budeme mať krásny priestor na takéto auto. Čiže nejaká taká možnosť, nejaké modality je určite ako vhodná, aby sme sa snažili. Ďakujem pekne, ja len som chcela podporiť tú myšlienku zachovania na parkovacích miestach, ako je to teraz v návrhu, ale mám ešte druhú otázku. My sme mali, už je to síce dávnejšie, 10-15 rokov, problém s prípojkami plynovými. Ako či ste plynárov oslovili v rámci tejto rekonštrukcie a takisto ako vodarov, či sa to neplánuje nejaká rekonštrukcia plynu? Ďakujem za otázku. Plynári momentálne nemajú v pláne vyvíjať plynovod, ale treba povedať, že oni vlastne riešia to hlavné vedenie, tak ako aj vodári, čiže tie prípojky musíte riešiť vlastne vy ako vlastníci. A to je informácia, ktorú vám chceli dať, že teraz vlastne je šanca, ak aj nie plyn, tak minimálne tú vodu riešiť s vodárňami, lebo vlastne do pol roka, do 4 roka bude tá cesta otvorená, čiže vy si máte teraz ten čas si pripraviť vlastne tie vaše prípojky. Čiže je to dôležité vlastne sa dať dokopy, spraviť sa schôdzu a dohodnúť sa na tom, že viem, že viacej to určite to bude chcieť riešiť. Čiže teraz je ten čas. Je to odkryté, na Sasinkovej neskôr tam máte ešte viac času sa dohodnúť na Strážnickej budúci rok. Ak chcete riešiť prípojky naozaj, že od toho hlavného, tej hlavnej vetvy po váš dom vlastne to je vaše, čiže to si musíte riešiť. Ďakujem. Ja idem ďalej otázkami, lebo viac ich mám aj online, tak položím 2-3 online, lebo bývajú rýchlejšie a potom idem naspäť k vám. Otázka, či sa umožní dvojsmerný pohyb cyklistov po oboch uliciach. Šírka je vraj široko postačujúca. Viete čo, toto by sme dali riešiť asi dopravákom, že ako budú robiť oboznámku, lebo tu bude nejaké BLDčko, čiže bude organizácia dopravy a asi je to teraz akože predčasné na nich hovoriť. Máme nejakú inú... Nie je to predčasné. Ako má prejsť cyklista, keď sa chce dostať tým smerom cez Strážnicu? Má ísť na Záhradnicu? Čiže toto má nejaký systém, kde krúžia auta, chlopci, cyklisti a náhodne, úplne z historickej náhody, sa dostal k tomu, že sa rieši Sasinková a Strážnická. Vy
výsledok je ten, že sa presúvajú auta na strážnictvu, kde nie je väčšina za to, aby tam bolo viac parkovacích. To nemám dáta tiež, ako vy nemáte, ale dovolím si to tvrdiť. Čiže zaregistroval som, že minus 15%, že minus 15% sa zredukovalo 17 aut. Redukcia je asi 3. Ja som hovoril o Panenskej. O Panenskej, pardon. 3 miesta. Vrátiť prosím späť k tej otázke. Ide o to, že naozaj veľa ľudí chce veľa vecí, opäť nech sme spravodliví. Takže späť k tým cyklopruhom zhrniem pre toho, kto sa pýta online, že teda bude tá otázka riešená s dopravnými inžiniermi. Áno, tu budeme riešiť toto PODčko, ale ešte raz, zóna 30 je riešená. Ja som bol to otázku aj nie som bol to niektoré cyklopruhy, ale práve môžu ísť širkovo aj inak ten obojsmerný pohyb. A práve to sa nemôže riešiť pri organizácii dopravy, lebo to je príliš skoro. Toto musí byť založené v dizajne samotnej ulice, aby to bolo umožnené aj širkovo, aj rýchlostné. Samozrejme, to stanovisko pripravíme. Ten základ je, tak ako máme vedomosť, že pri šírke ulice 3 metre, čo v podstate je tento prípad pre celý profil, musíte zabezpečiť vlastne priestor pre obojsmerný pohyb cyklistov, nejaký priestor, kde sa bude vyhýbať autám. Tým, že v podstate sú tam vyvýšené križovatky, prerušené parkovacie pásy a je tam napríklad aj priestor pred fakultou, v podstate myslím si, že toto by malo spĺňať podmienky preto, aby tam bol povolený obojsmerný pohyb cyklistov, aby som čo tam aj povedal, ale to neviem ja povedať záväzne. Čiže musí to vyplývať z toho projektu. Tá odpoveď teraz je, že máme na tom záujem a prezistíme to, a keď budeme mať vlastne jasné stanovisko, tak dáme vedieť. Ďalšia, nech sa páči. Jednu vetu, ako Sasinková nie je tranzitná trasa. Sasinková je vlastne poslednou vládou označená ako jeden smer, ktorý cyklistov jedným smerom. Ani Moskovská nie je ako trasa, ktorá by bola tranzitná. Tu je cieľený pohyb cyklistov, ktorí smerujú do tejto... Nie, v realite. A máme možnosť, dobre, bude nám 40 parkovacích miest, spravíme obojsmerný priestor alebo pohyb pre cyklistov. Odstraníme zeleň, spravíme komfort pre cyklistov. Čiže tuto sa treba rozhodnúť. Ja poviem, že napríklad ja som veľmi rád, že sa nám podarilo práve, že urobiť ten zelený pás na Strážnickej, tým, že sme sa dohodli s BBS, že je ochotná posunúť tie siete, aby tie ochranné pásma dovolili spraviť prirodzené zelené pásy a posadiť naozaj stromy a nedať ich do tých načo. Takže to, ja napríklad si myslím, že tá zeleň je veľmi podstatná. Aj na prvom. Čiže ja by som povedal, že Poďme prosím ďalej. ďalšie otázky. Áno, poďme ďalšie. Je tu otázka, ktorá má aj viacerých fanúšikov, a to je, či sa dá v rámci priestoru pred fakultou vytvoriť alternatívne plot pre podpisy študentov. Ako vyhradené bez. Čiže ja poviem rovno, že myslím si, že ten počerpaný chodník nie je dôstojný dnešnej, by som povedal, tomu nástupu do tej peknej budovy lekárskej fakulty. Pre nás je to skôr ako ten priestor, tak ako je na Šafárikovom námestí, kde je proste ten vstup do právnickej a filozofickej fakulty nie je takto počmáraný, čiže nám sa zdá, že tá architektúra, ten verejný priestor a tá kvalita by mala byť umožnená, akože urobiť pekný pobytový priestor. Takže to je pán architekt má možno iný názor, ale myslím si, že ten priestor by mal mať túto kvalitu. Takže či fakulta urobí nejaké alternatívne, napríklad grafitové nejakú stenu a tam sa to budú dávať. Viete, dneska sú rôzne názory na grafity, niekto si myslí, že majú byť grafity na stenách. No, to je vec názoru, čiže kľudne môžete povedať a poslať vašu pripomienku, že si myslíte, že to je výborné, že to tam kreslia tie mená a tak ďalej, by to môžeme vyhodnotiť. Ale takisto grafity, niektorí občania požadujú, aby sme čistili grafity, iní si myslia, že grafity
že majú byť posprejované, niekto si myslí, že má to byť na chvíľku, niekto si myslí, že to nemá. To je naozaj názor na 10 000. Dobre, a je problém. Prosím vás, chvíľku necháme doodpovedať a naozaj máme veľa ľudí, ktorí sa chcú pýtať. Ešte v tej ploche pred vstupom do fakulty lekárskej minulú plochu zväčšili, rozšírili do najväčšej možnej miery. Tá plocha bude čistá, prázdna, budú tam osadené vlastne dva výrazné, nazvali sme to ceremoniálne stromy, plus nejaké sedenie. Ďalšie využitie ako tej plochy alternatívne je možné, aby vytváraný priestor, ktorý sa bude naplňať s tým, ako budú aktuálne. Idem na ďalšiu otázku, potom sa vraciam fyzicky k vám, sľubujem, kedy bola podaná žiadosť o stavebné povolenie v tomto projekte. Ďakujem. Žiadosť sa iba pripravuje. Momentálne, keďže máme architektonickú štúdiu, je potrebné spracovať riešenie obehu stavebného zákona, čiže je potrebné spracovať stavebný zámer, ten sa dá posúdiť a získavajú sa vyjadrenia dotknutých subjektov, od správcov sietí, je tam vlastne celý zoznam. Čiže až keď budeme mať vyhodnotenie prerokovania, vlastne správu z prerokovania stavebného zámeru môžeme podávať vlastne žiadosť na stavebný úrad. Čiže tam nám pribudol vlastne taký stupeň, ktorý predtým bol v podstate územné konanie. Čiže momentálne pripravujeme stavebný zámer a pripravujeme podanie na stavebný úrad. Čiže tak ako som povedal na začiatku, náš cieľ aj harmonogram máme tak nastavený, aby sme vlastne do konca toho prvého kvartálu mali stavebné povolenie. Ja v prvom rade chcem poďakovať za vôbec, že takéto niečo sa uskutočňuje a celý ten plán vyzerá na všetkých pohľadu. Súhlasím tuto s pani susedovne, že ten parkovací systém vlastne preveril tú potrebu, pretože tie ulice, napríklad Moskovské dvojeurová, to znamená, že tam naozaj parkuje len domáci a tak ďalej. A v tejto chvíli je to tak akurát, ale súhlasíme s tým, že keď čas ukáže, až si zakúpime bicyklo, no tak jednoducho to nebude obojsmerné, teda nebude na dvoch miestach, ale bude len na jednom. Takže ten čas to zrejme ukáže, ale zaparkovanie sa rozhodne príkladem. Určite tiež všetky zelené pásy vlastne to skrášlia, aj keby, neviem, čo sa teraz udialo, že všetky parkovania ostanú rovnaké, ale bude tam to zelené, tak to bude oveľa krajšie a bude to veľa lepšie, takže z môjho pohľadu super. Nápisy si myslím, že by mali nejako ostať, takže budeme vešať na stromy, cedulky, ale chcem sa opýtať, neuvažovalo sa, lebo teda my sa s tým boríme dolo, my sme ten dom na Moskovskej, teda čo je vlastne ten zelený dom Stasinková, Strážnická, Moskovská. A teda s tými kontajnermi. My sme sa veľakrát už pýtali na to, či náhodou niekde v týchto zónach nie je možnosti zapustených veľkých kontajnerov. Takže predsa mi nedá opýtať sa, aj keď tuším odpoveď, ale či by náhodou s takým niečím sa nedalo rádať. Vždy nám bolo tvrdené, nedá sa, alebo sieť, alebo neviem čo, alebo neviem čo. Ale možno, že teraz by ten priestor vznikol. Viete čo, treba sa pozrieť na technickú mapu, neviem odpovedať ako online. Na technickej mape je vidno, že či tady idú siete alebo neidú siete. To je jedna odpoveď, prekápka siete je tá najdrahšia vec, ktorá existuje vo verejnom priestore. Preto na niektorých uliciach už vidíte, že pridávame kvetinače a na Strážnickej budeme môcť robiť prirodzenú zeleň. No a druhá vec je, že kontajnery a celý tento systém je vec spoločenstiev alebo tých domových vlastníkov. To znamená, že je vec verejnej investície, že keby to tak išlo spraviť, tak by museli sa tie spoločenstva tých bytových domov alebo tých vlastníkov dohodnúť a zainvestovať, aby to tam išlo, lebo to nie je ako vec, že by toto riešila ako mestská časť. Nie je to ani naše kompetencie, ani v našom rozpočte. Viete, že OLO a tú objednávku si dáva každý bytový dom sám, alebo rodinný dom, a tie príležitosti a veľké obchody. Čiže toto nie je akože vecou, ktoré sme sa my zaoberali, ale nič tomu nebráni, aby ste sa na to pozreli, pozrite sa na technickú mapu, je zverejnená na mesta a sa vám zdá, že tam niečo je, nič vám nebráni, aby ste si ako spoločenstva niečo takéto začali plánovať. Ak je to, a neviem, aká je to vlastnosť toho pozemku, kde si myslíte, že to môže. Idem ďalej, potom sa vrátim k vám opäť. Pri vstupe od Odborárskeho námestia v návrhu chýba existujúci cyklopruh. Ak je to špecifické, možno zodpovedať, ak nie, tak to
bolo zrejme zodpovedané. Pozrieme, preveríme. Dobre, ďakujem. Ako je riešený prechod vodičov zaparkovaných aut cez pásy zelene? Napríklad na Blumentalskej, kde dráha nie je v najlepšom stave a betónové pne nie sú moc estetické. V páse zelene na tej strane, kde auta parkujú pri zelení, vlastne budeme dávať špeciálne pláštice, ktoré na jednej strane umožnia umiestnenie zelenej, na druhej strane ako umožňuje šoférovi, aby vystúpil nie na dopravy, ale na takú kvázi polostriedenú plochu. A keď potom chcel prejsť na ten Schodník do auta, väčšinou skrátil cesty na chodník. Teda. Keď vystúpim do cesty a chcem ísť do fakulty, ale si prechádzať cestu zelenou. Celkom nerozumiem otázky. Krížom cez zónu. Krížom cez zónu. Toto auto, čo parkujú pri lekárskej fakulte, keď vystúpi ten vodič do cesty a bude chcieť prejsť do lekárskej fakulty, tak musí prejsť cez ten pás zelený. Ono je to vždycky tak, že zhruba po 3 autách je nejaký prechod z jednej strany ulice na druhú, ale nemôžeme robiť ku každému autu nejaký chodníček cez zelený pás, alebo inak to nič Takže sa s takým niečo budem rátať. Áno, chcel by som vám na to odpovedať. Koncom minulého roka sme rekonštruovali celú Žamotu. Tam je ona jednosmerná a presne sa parkuje na obidvoch stranách a z jednej strany je takýto zelený pás, ktorý sme tam vytvorili. Potom z oddelení životného prostredia, ktoré tam bolo dosadu týchto stromov a tej zelene, sme sa dohodli, že robia také šlapáky alebo také prechody. Pri parkovacích pásoch, ktoré teraz je už ako normovo, dávame parkovacie pásy a nevyhradené tie priečné značenia vodorovné, tak ani to nie je možné, lebo to je proste pohyblivé, ako ľudia parkujú, ale naozaj snažíme sa robiť také zelené ostrovčeky tých trvaliek alebo tých zelených častí, takže áno, nie je to také komfortné vždy, ale treba si len nájsť, že ten človek prejde tým šlapákom alebo tým systémom nejakých takých medzi tých ostrovček. Ja len tak doplním krátko, že my si sme nepredstavovali celé ako trávu, kde my sa budeme snažiť ako vykanalizovať pohyb tých ľudí, čo vystúpia z auta. Čiže budú tam nejaká skupina vysadla nejakých väčších tráv a trvaviek, budú tam stupáky vlastne v nejakej periodicite, čiže ten človek vystúpi a aby, akože OK, vy sa asi nájdú ľudia, ktorí sa budú predierať cez metra po výsadku za výsadku, ale ideálne teda by človek mal prejsť vlastne tými priemúkami medzi Na tej komentácii, alebo sa tam sa práva, Po pol roku nám dali vlastne zistili, že to bude to ľudia čuť. Dobrý deň. Ja by som sa chcela spýtať, to je, čo sa týka priestoru pred políciou, lebo tá je na konci vlastne Sasankovej a napríklad pozorujem už niekoľko veľa mesiacov, ako tam zdochýna jeden strom iličnatý, ktorý už zostal z neho len pamiľ, lebo polícia nie je schopná to aspoň uťať ten stromček, čo tam je. Či ste s nimi rozprávali s ministerstvom vnútra, že teda oni nejako budú spolupracovať, čo sa týka tej zelenia, alebo ako povedzme si aj, keď sa pokračuje na polu, čiže okolo policajtov, akože to vyzerá otrasne. A to je jedna vec. Druhá vec je, ako to je s parkovaním polície, lebo máme nejaké vyhradené miesta na Sosinkovej. Tak to sa chcem spýtať, že ako to bude, či dostanú tie miesta, ten počet miest alebo čo. A ďalšia vec je, stáva sa, že policajti parkujú aj na miesta prezidentov. Napriek tomu, že tam majú parkovisko, takže to je ďalšia vec. Tak ako ja určite nesúhlasím, aby sa znižoval v tejto chvíli počet aut, áno, do budúcnosti to bude super, ale teraz je to, ako to spomenula pani predo mňou, je to teraz tak akurát tam zaparkujeme. Takto však skúsime odpovedať na ten súbor otázok. Tak ako riešime vstup do územia, čiže s odborárskou na Sasinkovú, tak riešime aj teda architektonickým návrhom aj ten výstup do Sasinkovej na Polnú. A to znamená, že
vzniká tam taký zvyšný väzný priestor, kde ten verejný priestor neumožňuje presne to, čo hovoríte, že divoké parkovanie alebo nejaké takéto. To znamená, chceme ho urobiť pekný a dôstojný. Ak sa pýtate na nejaký strom, vždy pri výrobovom konaní môže o výrobu požiadať vlastník a vlastník musí súhlasiť. To znamená, že neviem presne na akom pozemku. Áno, ale to znamená, že môžeme si kliknúť na katastrálnu mapu, môžeme si kliknúť na katastrálnu mapu, pozrieť sa, kto je vlastník toho stromu a ten musí súhlasiť s jeho výrobou. To vám neviem povedať. Zatiaľ sme konzultovali vlastne ministerstvom, ktoré sme šli, teda a čo sa týka tých obsadenia miest policajtami, ako normálne legálne vyznačenie a obsadenie policajtov na klasických miestach, to je choroba, ktorú zažívame aj konkrétne v našom okolí na Gurličovej ulici, je 15 parkovacích miest, ktoré policajtov na jednej strane sú dlhodobo využité len na polovičku, na druhej strane mnohé policajné autá parkujú na miestach pre rezidentov. Čo môžeme zdvihnúť? Stierač alebo kopnúť do toho auta, alebo sa sťažovať. Skúšal som to riešiť, ako zatiaľ som sa nedopracoval ničom. Ešte nejaká otázka? Idem teda ďalej a vidím, že toto je živá otázka, takže idem za vami, tak cestou poviem takú skôr pripomienku, že otázku, a to je, chcel by som poprosiť nepoužívať lánové viačné stojany, ale klasické trúbkové. Ja západne iba potvrdím, že častejšie sa stretávame s touto pripomienkou, vnímame to. Dobrý deň, zaujímavé, že všetko viete, ako sa predstavil. Ja budem mať také technické, možno pripomienky, možno otázky, aby asi možno žiť. Tam hovoríte o parkovacích miestach. Všimol som si pri parkovacích pásoch, že máte tými autami ucelené parkovacie pásy pozadu dokonca a sú ukončené vhodným. Na tých parkovacích pásoch máte vyznačené automobily, ktoré parkujú od začiatku po koniec parkovacieho pásu, pričom to máte ukončené kolmým obrovníkom. Tie koncové miesta vlastne sú nevyužiteľné, pretože to auto, keby vychádzalo z miesta, musí prejsť cez ten obrubník a cez tú zelený obrubník. Čiže vždy musí byť pre auta parkujúce na konci rezervované väčšia dĺžka a obrubník zošikmený, aby auto mohlo nájsť to parkovacie miesta a výjsť parkovacie miesta, čo vám môže redukovať počet parkovacích miest, ktorých máte počítať. Čiže len dávam pozornosť, aby ste to počítali reálne, lebo tak ako to máte tam usporiadané, to reálne nie je. Je to trošku problém, že my nemáme dneska normu a predpis, ktorý o tomto hovorí, ale to neznamená, že to nemôžeme technicky riešiť. Odporúčam možno dať do pozornosti v českých normách, toto je riešenie, tam tie dĺžky týchto krajných častí sú zväčšené oproti parkovacím miestom klasickému. Čiže to je jedna taká vec. Druhá vec je, všimol som si, že tie parkovacie pásy sú z asfaltu navrhnuté. Odporúčam zvážiť, ten asfalt bude veľmi často degradovateľný tým, že je to iná situácia ako zadrženie vozovky bežnej, pretože na tých parkovacích pásoch tie auta budú štáť vždy v tom istom jednom mieste a budú tam dlhšie stáť a tým teplom asfalt degraduje a budú tam vyjazdovať koleje, je to málo životné. Odporúčam zvážiť, či nespraviť zvláštny. Tretia otázka je, nevidel som šírkové usporiadanie. Veľa sa o tom hovorilo, šírka vozovky, 3 metre, môžu ísť cyklisti, nemôžu ísť cyklisti. Ja si myslím, že dopravné riešenie musí byť prvé ešte pred štúdiou možno, nečakať kým sa k tomu dopravné riešenie dostane, pretože toto musí byť jasné na začiatku. 3 metre vozovky medzi dvomi parkovacími stáťami je nebezpečné pre vozidlá a cyklistov, ktorí tam chcete dať. Neviem, aké sú široké parkovacie pásy, tendencia je robiť 2-metrové. Spravíte 2-metrové parkovacie pásy, 3 metre jasný pás. Je to stiesnený priestor, ktorý bude neustále na tých vodičov, aj na cyklistov tlakom na obalu z bezpečnosti.
Čiže doprava na začiatku, hej, šírkové usporiadanie, nevidel som ho, nespochybňujem ho, lebo nemám čo spochybniť, ale tie 3 metre na jazdný pruh sa mi zdá pri tom pások strašne malo z hľadiska bezpečnosti, pretože vždy potrebujete mať jazdný pruh, odstup bezpečnosti a tak ďalej. Čiže ak to uvidím, tak môžem konkrétnejšie sa vyjadriť k tomu. V podstate to, že chcete spraviť tie parkovacie pásy na úrovni toho chodníka, v poriadku to môže byť. Tam, kde je tá zeleň, je to trošku nebezpečnejšie, pretože aj ak tam bude chodník za tým, tak tie autá, keď budú zachádzať, dajme to malo vychádzať, tak ťažko trafia možno do tej šírky. Ak tam je chodník, tak vojdu na chodník, čiastočne čo nevadí. Ak tam je zeleň, tak vojdu na tú zeleň, lebo zvlášť to budú také úzke pásy, metrová vozovka, bude to zvádzať väčšími tými najazdami a ľudia si budú skracovať cez tie zelené plochy, ktoré budú potom zbytočne degradovateľné. Jedna drobnosť, pitná fontána, podľa mňa pred vod do fakulty, tá pitná fontána priam sa pýta tam mať, hej. Zvlášť keď aj BBSK ide robiť rekonštrukciu, aby sa tam spravilo, bude to priestor, kde tí študenti budú, tá voda pre nich bude veľmi dobrá, treba systematicky s tým počítať a nielen tam, možno aj iné miesta sú také, že zanedbávame to trošku, tých pitných fontán, ale rekonštrukcie staré, tuto je príležitosť fakt systematicky tie pitné fontány spraviť, to je veľmi dobrá služba pre všetkých ľudí. Tá otázka na to samé pomeň bola odostná, hej. Pýtal som sa preto, lebo trošku tá legislatíva je dneska taká, že stavebné povolenie dneska už neexistuje, preto som sa pýtal, že či už ste náhodou ten proces nezačali, ak ste začali pred 1. aprílom, samozrejme môžete, keď nie, tak budete stavebný záver, potrebujete ste stavebný záver, budete robiť, čiže nie je to stavebné povolenie, je to status technicus poza zákon, takže súhlas so stavebným záverom, hej. Ďakujem za, je to v poriadku všetko, ale na trošku má ten pojem stavebné povolenie, lebo žijeme denne pri akýchkoľvek stavbách, to asi by bolo. Musím odpovedať, ja som sa chcel zároveň, aby som neodpovedal. Minulý tam, keby ste mali možnosť pozrieť sa podrobne na ten projekt, ale môžem vás ubezpečiť, že každé parkovacie miesto má výšku 5,5 metra, čo je v podstate parková výška. Čiže by sme počítali na jedno parkovacie miesto 5,5 metra, pokiaľ je výjazd do garáže alebo do nejakého areálu, tak vlastne posledné parkovacie miesto sa končí minimálne 2 metre pred priemerom výjazdu. To znamená, že každý výjazd má rezervu 2 metre pred priemerom jednej strany výjazdu a 2 metre pred priemerom druhej strany výjazdu. Čo sa týka tých 3 metrov, viete to, že je to málo. No, je to málo, je to nekomfortné, ale sme v meste, nie je to rozpore s normou a to by sme potom museli, teraz nám malovali nové čiary pas na zóne pri príhrade, ako oni sú tie komunikácie, ktoré nepomôžeme si. Teraz necháme premalovať ako tieto čiary, si myslím, že to je absolútne. Ja len nechcem, aby ste si mysleli, že skáčem do reči, ale ja si myslím, že tie normy nemusia byť v súlade s normou, to si pozriem, fakt si to pozriem. Projekt som nevidel, je niekde k dispozícii, tieto detaily, lebo z toho vášho vyzerá, že tam je školný obrubník pri tom, hej, a tie krajné parkovacie miesta, myslím, že veľa časti pre tie minimálne o meter dlhšie ako každé iné. Ak to máte zohľadené v poriadku, len z toho som nevidel, ale ak je projekt, kde je podobnejšie niečo, rád si to pozriem, prípadne môžem tomu potom poslať niečo, len neviem, kde ten projekt je k dohľadaniu. Ďakujem za pripomienky, lebo toto sú veci, ktoré si môžeme prejsť. Celkom ma zaujala tá vaša pripomienka s tým obrubníkom medzi parkovacím miestom a zeleňou. To naozaj nie každý je úplne šikovný šofér, alebo aby auta sa nezašiel do tej zelene, čiže áno, môžeme na tým uvažovať, že pri tom parkovaní by bol taký obrubník, aby išli do toho. Teraz keď sme na Kreslingovej umiestňovali tie kvetinače so stromami, tak sme dávali takú predtým takú tú
doraz, aby tie auta parkujúce nám nebuchli do pekňača. Čiže tuto je vec, ktorú môžeme akože zvážiť. Ja rozumiem tomu zvýšeniu tých parkovacích miest, keď tam je chodník. Keď sú to parkovacie miesto, dá sa to využiť. Hej. Takže keď tam je zeleň, tak je to zbytočné v úrovni tej zelene, lebo keď zruší parkovacie miesto, tak je tam stále zeleň. Hej. Čiže rozšírenie tej aktivity, tam, kde je zeleň, v budúcnosti, keď sa teda zváži, tam to asi nie je až také reálne, lebo my sme museli tú zeleň zrušiť najskôr, aby sme využili parkovacie miesto na inú aktivitu. Tam, kde je chodník, tam je to v poriadku, hej, tam nie je taký problém, ale pri tej zelení sa mi to zdá tak nepraktické. Hej. Tam je taká vec, že tá zeleň nikdy nie je úplne kontinuálna, že tá zeleň je prerušovaná pobytovými plochami a bolo by nezmyselné, keby sme v miestach, kde je tá pobytová plocha, povedzme dlhá 5 metrov alebo 6 metrov, aby sme išli z parkovacie miesto na úroveň chodníka, potom by sme klesli. Toto nemá nejaký logický dôvod. A ďalšia vec, keď ste hovorili o vlastne atakovaní zelene a šírke parkovacieho miesta, v kontakte parkovacieho miesta a pásom zelene je 24 cm obvykný v hladine, teda v úrovni chodníka. To znamená, že to parkovacie miesto fyzicky nemá 2 metre, ale má 2 metre aj 24 cm. A ešte plus vlastne my v kontakte, kde máme zeleň, dávame vlastne také tie pochôdzne, polovegetačné, polopochôdzne nožnice. Čiže ten komfort by mal byť ako dostatočne zabezpečený. A ešte teda tiež zvážime tú vašu pripomienku s tým tie parkovacie pásy, či sú z asfaltu alebo z tej lámanej žily, to neviem. Lebo ak sú z asfaltu, ono to degraduje. Máme to teplo, tie horúce letá. Takže toto zvážime teraz napríklad na Konventnej alebo na Puškinovej, kde dávame presne na tie parkovacie pásy žulu práve z tohto druhu. Takže toto zvážime. Presne, môžete sa povedať na Konventnej práve, že v takom dosť pokročilom štádiu tam vlastne parkovacie miesta majú ako riešenie zo žulových kociet, strednej veľkosti, čo je ako komfortné, ale je to opäť možná otázka ako nákladov, pretože žilica, asfalt versus kamená kocka je teda ako dosť rozdiel, a hlavne pri takom počte parkovacích miest, 110 parkovacích miest, krát takmer 2 metre, krát 5,5 metra, to sú ako čísla, ktoré enormne vychádzajú hore. A zase tá otázka je, že či tá degradácia je až taká veľká v prípade, že my nemáme presne vyznačené parkovacie miesta, ale tie autá sa vlastne zoradujú random. Čiže je málo kedy nastane taký prípad, že by auta dlhodobo stáli presne na tom istom mieste. Ja rozumiem, čo rozprávate, prepáčte, my sme to debatovali, keď ste robili štúdiu Panenská, hej, lebo tam tie dvojky a samozrejme, ja si to vtedy viacej bol som x-krát v Prahe, hej, príklad klasický, tam je strašne veľa týchto parkovacích pásov, neexistuje tam jeden pás z asfaltu, hej. Fakt ten kameň je dlhotrvajúci. Zriaďovacie náklady určite sú vyššie, ale som presvedčený, že vozovku na ceste budete meniť možno každých 10 rokov, na tých pásoch by sa menili každých 5 rokov. Ak teda nechcete povedať, že dobre, tak sú tam kolaje, tak nech tam sú, hej, to asi nechceme, ale ten kameň vám vydrží 10 rokov. Dobre, ešte sa chcem spýtať, to naozaj taká rečnická otázka, že niektoré plochy bývajú riadených betónom alebo nejakým takýmto povrchom. To je finančne... Netrešia otázka, vlastne sa pohybujete v pamiatkovej zóne. Treba aj s mamáčkármi sa spýtať, že čo je tam betónová zážba, nie, zabudíte. Z hľadiska životnosti a trvalivosti určite betón je trvalivý, kolaje sa tam nevytvárajú, takže ale je to otázka zasa... Ale betón je zapečatený plochy. Betón je v protiklade zámeru urobiť Vážba je aj zapečatený plochy. čiastočne zadržiava vodu, hej? Betónovať znovu v roku 25. Dobre, išla by som ďalšie. Prepáčte, ja som mal rečnickú otázku z hľadiska tých nákladov, lebo
pán Urban povedal, že pri tých 100 parkovacích miest dvakrát tých 100 metrov, tak je to iný náklad, takže musíme byť aj, aby sme to vedeli zrealizovať. To je aj o peniazoch, že my si teraz napríklad na hlbokú bereme miliónovú požičku, aby sme ju spravili, že tuto my nemáme nakupovací mešec, čiže budeme zvažovať všetky možnosti, tak aby sme to zrealizovali, ale aby sme to mali aj začať realizovať. Čiže keď to tak bude, to veľmi radi tak spravíme, to chcem ti povedať, že to bude potom ešte na pána architekta, proste, že ako sme dostali teraz dobrú pripomienku, že poďme do toho PODčka, do toho projektu organizácie dopravy, aby sme si tieto veci, tak toto je presne to, že si potom ešte urobíme aj z reálnych tých materiálov, aby sme tie ceny vedeli. Máme taký príklad, iba jeden príklad, vlastne na Panenskej bol taký, že boli veci, kde bolo striktne definované, že musí byť kamenná plošta, ale boli veci v tých zochovalectvách, kde boli možné automaticky. Či to bude kameň, alebo betónová dlažba. Čiže to je iba otázka rozpočtová možnosti. Ja by som ešte dostala k ďalším otázkam, to je to podporila, že vlastne to, čo ste dnes videli, nie je finálna verzia, nie je to ani verzia, ktorá sa ide teraz realizovať. Je to návrh, do ktorého budú zapracované vaše pripomienky, vyhodnotíme, čo je realizovateľné, čo je finančne únosné, čo je udržateľné a následne vlastne pôjde projekt na stavebné kamene a tak ďalej. Išla by som k ďalším otázkam. Dúfam, že v poriadku, keď si povieme, že dáme posledných 5. Ja vyberiem nejaké 3 zo slajda, ktoré môžeme dať naživo, tú prvú ruku a tú druhú ruku. Takže tretiu ruku, dobre 6 a zatvárame. Takže dám rýchlosti. Či sa neuvažuje o použití dlažby tzv. Klinkerov, čiže tenál na povrch vozovky, že je to o niečo drahšie, ale odolnejšie, takže možno, či sa zvažuje aj povrch vozovky samej, aké bude na vyhotovenie. Klasická živica, ako proste asfalt. Prečo? S prihláškou po strane. A prečo? Financie. Asi financie, ale ešte raz, jak som povedal pred týmto vstupom, že okrem toho si dáme pripraviť aj nejakú finančnú, nejaký rozpočet, ak máme lepšiu alternatívu a bude to dobré, no tak sa nebránime. No je to aj otázka ako hierarchie, ako zoberme si celé mesto. V podstate, keď sa vyvinú peniaze v tejto časti, ktorá je síce vzácna, krásna, ale predsa len je mierne okrajová, tak vlastne potom nedostanú peniaze na tú centrálnu. Takže treba to vlastne zvažiť. Dobrý deň, menujem Martin Švec, som obyvateľ Sasinkovej a zároveň som aj poslancom mestskej časti, takže ja sa chcem v prvom rade ďakovať, že tu môžeme dnes sedieť a že vlastne sa toto deje, lebo Sasinkova no, neobjektívne viac si to zaslúži, jednoducho tá ulica vyzerá tak, jak vyzerá. Teším sa, že sme sa posunuli do tejto úrovne a otázky teda posuniem ešte prenechám pre ďalších, ktorí sú tu. Ďakujem. Ja ešte chcem povedať, že nezatvárame určite debatu o tých povrchoch, podľa mňa je veľmi dobré, že ste to otvorili, určite si spravíme prehľad, aj cenový, aj technologický, a aj z parametrov. Prvé, čo ma napadlo pri položení dlažby na vozovku, ale to bude predstavať, je hluk. Čiže ďalšia vec je, že prejazd aut a hluk, je, že asfalt je naozaj všeobecne tichší, betón ešte asi viac, dlažba, vláčacie hlavy a ďalej. Sú hlučnejšie, čiže neviem, nepoznám parametre tej dlažby, ale určite sa môžu vyberovať aj z toho hľadiska, kde nezide urobiť napríklad zvukom alebo vibráciami. Tu si pamätám. Ja som rád, ja len doplním, že v podstate Špitálsku pred 2 letmi, tak jak sa ide smerom do mesta, tak Špitálska sa opravovala a kolajnice boli lemované žulou lámanou dlažbou. Tam sa zužuje, že prechodne musí auto dať prednosť električke, keď sa ide do mesta. Tak len tie dve dlažby vedľa seba robí taký hluk z tých aut, že si všimnete, že je vypratý ten pás v
tom kde zachádzajú tie autá do tej električkovej trasy, kvôli tomu, že dobrý point, ďakujem za tento, že aj toto musíme zvážiť, lebo tá dlažba je naozaj kľúčová. Tuto za vami a cestou položím otázku. Cestou položím otázku, že parkovanie pre bicykle je dlhodobo nepostačujúce, či sa bude riešiť v rámci návrhu. A potom vám môžete zatiaľ. Nebolo to explicitne spomenuté, ale samozrejme rátame aj zrušeniu parkovacích stojísk hlavne v priestore pred školou, ale sú na vytipovaných miestach pozdĺž celej ulice na zdravotníctve. V tej bilancii je to myslím, že 30 stojánov, čiže stojan kreatívna. Ja presne v tej otázke len, že kde presne nám viete aspoň poukázať, že kde sú tie bicyklové státia a sú na strane akoby lekárskej fakulty, alebo sú prioritne na tej opačnej strane? Oni sú oproti fakulte, lebo tam vlastne máme nástupnú bloku fakulty, ktorá je vozovka. Na druhej strane sú vlastne parkovacie miesta ako odrokov, ktorý má na vystúpenie nastúpenie a tam sú vlastne dve také veľké skupiny stojanov na bicykla. Potom sú vlastne rozmiestnené pravidelne v celej tej oblasti, aby boli tie stojany dostupné. A ešte, a to už len taká pripomienka, zase s tým prejdom pred lekárskou fakultou, ja by som si možno na predstaviteľ školy chcela poprosiť, či by oni nevedeli vytvoriť priestor pre tých študentov, kde by to vedeli nakresliť a tým pádom by nemuseli znehodnocovať, lebo akože ja si teda zdá sa, že to nejakým spôsobom zostal, možno nie takým škaredým a takým to je robené teraz, ale mne sa to teda páči. Ďakujem. Čiže ja mám celkom hlboký hlas, tak nebudem počuť, lebo som to ozývať, že teda dám pár pripomienok na záver na tú moju otázku, dobre, že ohľadne tých cyklistov, teda necyklistov veziem už podobne, ale dosť často sa mi stáva, keď odbáčam, že Sasinkovi na polnú, čiže polná je obojsmerná pre cyklistov. Áno, nie trikrát už. Koľko? Trikrát som stála presne pri policajtoch, ja keď idem autom cez jednosmerné uličky, tak si rozhodnem vedľa. Čiže ako myšlienka toho, že mám obojsmernú akože uličku cyklistov, však preboha, veď sa akože však rozmýšľam ako cyklista, keď ja idem, tak idem po jednosmerkách. Čiže ako z obojsmerný, prosím vás, len akože nechávam to sa naozaj za mňa. Mám kedy s tým, že si naozaj s tým naozaj. Však viete, oni vlastne kričia okolo toho, Sasinkovu z obojsmerným netreba, Strášničku treba zavolať. Ale teraz ja som hovoril o cyklistov. Ja som hovoril o cyklistov. Áno, dom majú obojsmerný. Áno, ten musí polnej obojsmerný. Áno, ale tam proste vychádzate zo zakrutia. A tam to nie vidieť naozaj. Takže to len akože poviem pre vás, čo som chcel povedať, že čo sa týka toho sparkovania, že ja som zastanca tak celý život ma vychovali, že keď na niečo nie sú, tak ja tak sa na to vykašľam. A už keď idem robiť niečo, tak poďme poriadne, tak pán hovorí, si mám teda technické vzdelanie, keď som pochopil, nie? Že keď to vyšlo v iných mestských častiach, v starom meste v iných častiach, kde sa vykončila a použije sa tam, tak prečo akože by mala byť naša ulica upodobnená od toho, že má to byť nejaký asfalt. Akože OK? Pardon? Nie. Akože ja neviem, a ja neviem posúdiť teda, že či sa robia tie koleje, akože to nehovorím, to sú len ten myšlenky toho, že podľa mňa je to akože taká mega investícia, že na to sa bude teda zháňať kapitálne GI ako z parkovacej politiky. Takže že už podľa mňa viete, že najdrahšie je to, čo sa nastaví. To len k tomu, ale čo som chcel, ja s tým ministerstvom, čiže to nie je možné zrušiť parkovacie miesta, kde majú vlastné parkoviska, majú svoju plochu, tá polícia, akože to je taký strašný pobyt, že to není, že nedá sa vyriešiť. Ja to zodpoviem, že moja meno Mikuláš Kuriak, som aj poslanec na dopravnej komisii a je to dlhodobý, že teda nielen ministerstvo vnútra, ale všetky orgány verejnej štátnej správy a ministerstva, my s tým sme mali bohatú a doteraz preto napríklad meška tá zóna SN2, lebo tam je veľa ambasáda všetkého. A to sú skrátka, viete, že oni si vydajú ten papier taký s tým modrým tým a môžu porušovať dopravné predpisy tým pádom, že nemáte toho, kto by to, pokiaľ štátne nebude fungovať. A druhá vec poviem, že aj keď obyčajní policajti, ktorí nemajú ten papier, zaparkujú, tak
skrátka príde kolega, ktorý ho bude kontrolovať, hej, a že jednoducho je jediná riešenie, ktoré bude onedlho teda reálne, tak pokiaľ budú v rámci pasu parkovať takéto vozidlá, ktoré nebudú mať úplný lístok alebo mať nejakú kartu, ktorá je príslušná k tej zóne a budú jazdiť tie skenovacie vozidlá, ktoré by onedlho mali začať jazdiť, tak to bude vyhodnotovať. Otázka je, aký bude silný tlak potom z ministerstva vnútra na parkovací celý systém na meste na pas, že či tie pokuty, akože keď budú chodiť z polície, tam vznikne vnútorné trenie, ktoré, viete, že za každú cenu, aby mesto bojovalo s ministerstvom vnútra, nie je úplne vždy dobré, lebo potom vám zase neschvaluje iné veci, také napríklad ako tie POD, ktoré potrebujeme a vám to zdržiavajú a umyselne, a pretože však vy nás pokutujete, tak my nebudeme, že vydávať tieto veci. Asi takto nejako to naživo reálne stojí celé, tak ja si myslím, že k tomu, aby sa toto podarilo vyriešiť, potrebujeme vymeniť hlavy niektorých ľudí na niektorých pozíciách, ako sa hovorí, že vy smrdí od hlavy a na to, ako boli veci spravodlivé, musí byť spravodlivý ten, kto to presadzuje. To je v poriadku, ale tam sú vyslovene vyhradené miesta polície. Nehovorím o korupcii, o tom, že si niekto nedáva pokuty. Musím to zadefinovať, tak ako to nadviažem na to, čo povedal pán Mikulášek. My s tým máme totiž to problém, dobre viete, že parkovacia politika, mestská parkovacia politika zrušila vyhradené parkovania. To, čo som hovoril na začiatku, tá 17 rokov, čo nás tá súkromná firma, by som povedal, cicievala, tak tá mala 1000 vyhradených parkovaní, to sme všetko ako zrušili, ale pozor, museli sme, a tam sa stala nejakú takú pomyselnú čiaru, kde dávame vyhradené parkovania, takže dali sme si, že to môžu byť ministerstva, tak napríklad ministerstvo kultúry nemá kde parkovať, čiže dostalo nejakých 7 miest. Ministerstvo životného prostredia nemá kde parkovať na Štúrovom námestí. Generálna prokuratúra. Čiže a pri ambasádoroch sme si to dali, že 2+1, to znamená, že buď má jedno miesto pri rezidencii alebo pri ambasáde. To znamená, že a tam sa dali nejakú čiaru. Samozrejme, ešte to dostala správca komunikácie a polícia. To znamená, že pri tých leboch vidíte vyhradené a pri týchto políciách. Čiže to sa nedá zrušiť, aby ste mali nejakú funkčnosť toho mesta, a tam sú tie čiary. A ďalej už nejdeme, takže áno, je mi to ľúto, ale niekde to vyhradenie dáva, že ministerstvo sme dali 7 miest. Keď prídete, máme to rovno podobné, lebo tam máme úrad staroveský, tak oni nielenže parkujú na tých 7, ale tam je 20 aut a ja tam pravidelne posielam mestskú políciu alebo ten pás, ale ako Jura povedal, stačí, že majú vydanú taký bielý list s takým modrým pásom a ste bezmocní a toto je o tej poctivosti, že kto si kde vybaví buď invalida, teda modrý preukaz európsky, alebo tento modrý pás. Takže s týmto bojujeme, ale bohužiaľ sme na Slovensku a ruku na srdce všelikto používa všelijaké bočné cestičky a pokiaľ toto nevykoreníme, tak tam sa... Ja beriem len stále na to moja otázka, že páni teraz vlastne postrel, že chodíte sa, že ste sa boli prejsť na ulici, ste to videli, čiže mi dáte teda za pravdu, tam je reálne 15-17 parkovacích miest, tam nestoja polícia. To sú prázdne miesta, že keď prichádzate na polu, každý vás sa pozná do určite. Na pole či na Sasinková, chodník Sasinkové pred políciou, ja neviem, či 10-15 parkovacích miest, oni ich reálne ani nepoužívajú, majú tam označené, ja neviem, či tá značka je zapadnutá, alebo ja neviem. 15 miest. Desať, že to môžeme sa tam prejsť. Tak ale 10, ale ktoré... Môžem ja medzi tým ešte jednu praktickú vec. Hovorili ste o tej nákladovosti, hej? Dobre, poďme potom že otázka moja, že ste na začiatku spomínali, že sú teda nejaké 2 projekty, ktoré sa rieši, to nejaké developerské projekty, predpokladám, že ste asi mysleli pána Klinického, mňa a pána Kmotrika, teda na nastavky, tam ste to nejako zahrňali, alebo nie? Teda dopoviem otázku. Ja som totiž tiež podľa pána Klinického, tiež tam rodinný dom. Mňa nejde tam teraz nič, ale do budúca predpokladám, že stavebný zákon núti pri hociakej rekonštrukcii, ktorá podlieha stavebnému povoleniu, vytvoriť parkovacie miesta vlastné. Čiže
že to máme taký zákon, že spravíme, čiže uvažuje sa aj takýmito vecami, že napríklad u mňa, že nechať nejakú medzeru proste, že to bude jasné, potenciálne. Tak počkajte, pokiaľ nemáte vy schválený stavebný zámer, keby to bývalé územné konanie, tak žiadnu rezervu v voľnom priestore nemáte. To nie je to, že nárok, to nie je dostatné právo, to nie je žiadne právo. Čiže pozor, to je akože predčasné, na to vám odpoviem, že nie, lebo žiadne zámer neexistuje. Dobre? To znamená, a myslím si, že pán Moterík, bývalý pedagogický ústav, alebo jak sa to volá, tak on má riešené parkovanie, myslím tam trolok, ale tým, že dostal povolenie, tak má vyriešené parkovanie, ale nie vo verejnom priestore. Opäť, to je záleží od správcu komunikácie, to nie je povinnosť, tak každý viac, ktorý si to zapýta, čiže to dopredu vám to neviem slúbiť, ani vám to nikto neslúbil. To je bez toho projektu a či dostanete povolenia a tak ďalej. Ešte pán Hrdin má jednu takú raketku. Tieto ulice sú aj možno kamenné ulice, hej? Sú tam kamenné prvky, obvodníky, vytlačná a tak ďalej, rozlažná. V podstate ja tak predpokladám, že všetky tie kamenné prvky, ktoré tam sú, sa použijú na tej ulici. Čím sa samozrejme nákladovosť zásadne zmení, pretože viem ich úspešne kamenné obvodníky rozobrať a vlastne uložiť, hej. Viem to použiť na výtlačbu, dokonca je tam ešte predstavne aj tá žltá zvonienka, hej. Ja si myslím, že všetky tieto prvky historické, ktoré nám pripomínajú minulosť, by mali na tej ulici zostať a tým pádom by sa mohla aj natvoriť na nové kamenné prvky. Presne toto robíme, keď pôjdete na ulicu, ktorá sa tam sa vlastne aj výhradne pôvodné obvodníky, ktoré boli demontované, teraz znova našli svoj pôvodný na konanú. Čiže určite si počítam. Poslednú otázku položím a potom dám vám teda záverečné slova. Tá je tu pomerne od začiatku diskusia, to je taká poznámka, že aj Zašancovo je staré mesto. A či je teda zoznam ulic na čakačke, alebo ako sa vyberajú ulice, či náhodou to môže byť zaujímavá informácia si pre všetkých, že ako sa vyberajú ulice, do ktorých sa ide investovať. Tak teraz je otázka na to, ako to funguje u nás, čiže v prvom rade je to vždycky, sú dva faktory. Faktor financií, to znamená, že bežného rozpočtu, ktoré máme, dobre ste počúvali konsolidačné opatrenia, takže budeme mať zase menej. Čiže tu je odpoveď, že keď nebudeme mať, tak to nemôžeme robiť, ale ja verím, že nejaké peniaze budú. A druhá vec, máme tu náš cestný správny orgán, ktorý vyhodnocuje všetky podnety, oni chodia do terénu každý deň, lebo si všimnite, že oni značia výtvorky, lebo my okrem toho, že robíme takéto komplexné rekonštrukcie, robíme aj opravy. A opravy výtvorkov to nás stojí možno 300 000 ročne a aj tak je to akože málo. To znamená, že náš cestný správny orgán na základe toho, že sú napríklad cesty, jak som to spomínal Žabotovu, mi povedali, že je tak strašne zaplataná, že sme ju museli urobiť na novo. Čiže áno, robíme tento rok niekoľko ulic, Konventnú, Fleglovú, Zrinského, časť Slavičej ľudovia, Puškinovú, pomôžte mi ešte, ale... No, to znamená, že... A Žižkovú, áno. To znamená, že snažíme sa to tak s cestným správnym orgánom dať plošne, uvažujeme Staré mesto aj za Šancovou, to zase pozor, minulý rok Žabotová mala 360 metrov, stalo 500 000 eur, čiže snažíme sa to rozmiestniť po celej ploche a samozrejme vždy vyberáme tú cestu, ktorá je najviac zaplataná, alebo ktorú už cestný správny orgán hovorí, že tam sa už neoplatí dávať, opravovať tie výtvorky. Čiže je to takýto nejaký taký balans medzi tým, čo máme na účte, na peniaze a tým, čo máme našim podporným orgánom určené, že toto je ten rebríček tých priorít. Takže
Ale samozrejme je tam potom hlas poslancov, napríklad 25. Takže je Na tam jedinej časti, takže... Áno, čiže každá časť má svojich poslancov, ktorí do toho radi vstupujú, práve pretože tiež poukazujú na tie cesty a chodníky, ktoré treba opravovať. Ale hovorím, snažíme sa tým, že máme teraz parkovacie produkty peniaze, tak sa snažíme dávať viac peniazí do opravy ciest. A to ešte nehovorím o pešej zóne, kde je vlastne dlažba v rámci celého historického centra, ktoré permanentne opravujeme. Lebo tam chodia auta a rozbijajú nám tú dlažbu, lebo za posledný rok 300 000. je to tak, asi si všimli, že sme namontovali tie stĺpiky, ktoré na kameru vpúšťajú alebo nevpúšťajú a tak ďalej, čiže snažíme sa obmedziť tie jazdy do pešej zóny, aby sme to menej opravovali. A to je podľa toho problém, ale odpoveď asi zákon na to, Teda na záver všetkým pripomeniem, ak náhodou niekto si nedostal v otázke k pripomienke, že platí, že 2 týždne zbierame pripomienky k tomuto návrhu. Návrh nájdete na www.starmesto.sk v sekcii projekty. Zajtra to tam bude zavesené, obe tieto prezentácie môžete nám písať, pokiaľ si zapíšte e-mail participáciu@starmesto.sk. Ďakujeme vám, že ste boli tu, pretože ste mohli byť kdekoľvek inde dnes večer, ale vy ste sa rozhodli sedieť tu, lebo vám záleží na tom, ako tá ulica bude vyzerať a nie iba preto, aby ste si poprchlali, keď teraz bude hotové, ale naozaj vám záleží na tom, aby to bolo dobré. Takže my si to naozaj veľmi vážime a ja už dám priestor iba na posledné slova. Nech sa páči. Ja iba zo skúsenosti nakladnej by som chcel upozorniť, že keď sa bude riešiť táto aktivita, čo na Stražinskej bude zle revolúciou, treba sa pripraviť na to, pokiaľ máte nejaké problémy so zavlhaním súterénu, opatrenia v rámci rekonštrukcie ulic ako na ochranu zavlhania objektov sa samozrejme nepočítajú, ale tým, že ulica bude rozkopaná, tak bude možnosť ako túto aktivitu na to spraviť. Čiže bolo by dobre sa na to pripraviť a sledovať ako vývoj toho projektu, že kedy bude schválený, aby vás niečo nezaskočilo. Lebo už keď bude ulica spracovaná na novo, tak bude malá šanca ako riešiť takéto veci. Teda už len záverečné slovo. Ďakujem pekne vám všetkým. Ďakujem za to, že ste aktívni. Veľmi vítame, keď sú občania aktívni, lebo vieme tým pádom, že vám záleží na tom priestore, kde žijete a my potrebujeme takéto stretnutia, aby sme nastali od vás tie podnety, aby sme to vedeli spracovávať a nás to vždy oplatilo sa stretať s ľuďmi a počúvať ich. Takže teším sa, že ste došli k takomto hojnom počte. Ďakujem ešte raz lekárskej fakulte, že nám umožnila využiť túto poslúchanie a ďakujem aj všetkým prezentujúcim a hovorujúcim a všetkým za to, že sme strávili skoro 2 hodiny vášho času. Pre nás je to veľmi dôležité, ale tohto času